Toto? Som úplne v pohode, práve vďaka internetu. Toto? V nich vytvorí ešte také, že, no, že to je vlastne tá demokracia len taký, že bla že bla. Toto? Z nejakých dôvodov si myslia, že mladí ľudia na tom nie sú dobré. Toto, už aj keď si myslíme, že tá zmena nie je možná, zrazu to tak zafunguje. Ale aj toto. Nemôžu to vymyslieť sami, ale musia vymyslieť ten projekt v dialogu s nejakou miestnou autoritou. Toto všetko je krajina mladých. Podcast o svete mladých ľudí, ich reálnom živote a prežívaní v širších súvislostiach. Vítajte v krajine mladých. V dnešnej epizóde budeme hovoriť o témach, o ktorých sa nám, nemladým, ťažšie rozpráva. Potom si nás tak zobrala na bok, bolo to veľmi divné, bolo to zlé. Často sa nám nechce tieto témy otvárať s deťmi a mladými ľuďmi, preberieme to inokedy, je naša častá výhovorka. Na Slovensku sa proste nie je vôbec štandardom doma sa rozprávať o sexualite a o intimite. Hej? No pre mladých ľudí je to super dôležitá a zaujímavá téma, o ktorej sa vraj aj chcú rozprávať. Môžu, nemôžu, môžu pred svojimi mladšími kolegami a kolegyňami piť, alebo by nemali, pretože to je nekamarádske. No dnes budeme hovoriť o tom, ako s mladými hovoriť, o možno chulostivých, zakázaných alebo tabú témach, o sexualite, alkohole či drogách, ale aj o etických témach, ktoré často polarizujú našu dospeláckú spoločnosť. Tak, Vítajte pri počúvaní podcastu Krajina mladých, v ktorom ponúkame odborný aj autentický vhľad do sveta mladých ľudí, čo ich teší, trápi a čím žijú. Moje meno je Katarína Urban-Richterová. Je koniec mája 2021, končí nám ďalšia vlna korona pandémie, ktorá mala prekvapivo silný dopad na deti a mladých ľudí. Okrem izolácie od kamarátov a nedostatku vzdelania, o ktorých sme už tu samozrejme v našom podcaste hovorili, sme zaznamenali aj problém s návykovými látkami medzi mladými. V januári tohto roka Centrum výskumu duševných porúch Univerzity Komenského zistilo, že až 21 vysokoškolákov vykazovalo rizikové užívanie alkoholu. Mladí vnímajú pitie alkoholu ako akceptovateľné alebo v poriadku. To nám ukazuje aj výskum Rady Mládeže Slovenska v rámci projektu hodnoty mladých. Najmenej raz za týždeň pije 19 Sloveniek a Slovákov a polovica z nich pije aspoň raz za mesiac. Rovnako ako alkohol neodsudzujú naši mladí ani fajčenie tabaku, ale užívanie drog, teda okrem marihuany, je pre nich už začiarou. Internetová poradňa IP, ktorá online poskytuje poradenstvo najmä mladým, potvrdila 5-násobný nárast telefonátov a žiadosť o vypočutie a pomoc v ťažkých situáciách práve počas pandémie. Tých kontaktov bolo niekoľko desiatok tisíc. Podľa IP drogy boli vždy súčasťou našej slovenskej spoločnosti, a látky sa možno menia, ale potreba zahnať strach a úzkosť zostáva. Tak, toto je stav, v ktorom sa nachádzame na papieri, takto vyzerajú tie čísla a skúsme teraz k ním dokresliť ten širší obraz a súvislosti. S tým mi pomôžu už dnešní hostia a ako prvú predstavím Mirku Petrašovú, mladú 22-ročnú ženu. Vítajte, Mirka. Dobrý deň. Vy ste študentkou na vysokej škole? Čo študujete? Áno. Momentálne študujem mediálnu komunikáciu. To je super, pretože zároveň ste v podcaste, budete mi dnes pomáhať aj spolumoderovať. Vy ste ako strávili pandémiu? Čo vám tak najviac pomáhalo na jej prekonanie? Prvá vlna bola taká pre mňa kritickejšia, tam... To obsahovalo veľa komunikácie s najbližšími, s kamarátmi. A táto druhá už bola pre mňa lepšia, lebo som absolvovala výmenný pobyt v zahraničí, študentský, takže sa mi podarilo aj chodiť normálne do školy a tak. Čiže pre mňa to bolo lepšie, ale čo viem od mojich priateľov, tak pre nich to bolo oveľa, oveľa horšie ako tá prvá vlna. Uh -huh. Ja už som to načetla dnes, že alkohol a možno aj drogy alebo majké drogy boli viac alebo častejšou témou počas pandémie. Vy ste to tiež počúvali medzi vašimi kamarátmi, že to bola ako keby tá vec, ktorá mnohým pomohla trošku v tých ako keby nepríjemných, izolovaných momentoch doma? Um, myslím si skôr, že to ako keby sa prejavovalo skôr takými voľnými chvíľkami, že á, už konečne mám voľno, už mi skončila tá online škola a tak. O, poďme si dať pohár vína a takto, že nejak otvorenie sa o tom nerozprávalo ale bolo to vidno, či už aj cez tie sociálne siete, že a voľný večer a cink-cink, storyčko na Instagram a takéto veci. Uh -huh. A možno toto je príliš osobná otázka, nemusíte odpovedať, ale aj vám napríklad pomohol, máte 22 rokov, takže už, už mohol pomôcť eh, pohár, dajme tomu vína, ako keby v tých takých úplne super izolovaných mesiacoch? Asi skôr mne osobne nie, ale oh, vždy, keď napríklad... Oh, boli so mnou nejakí moji blízki priatelia spolubývajúci, tak áno, našiel sa aj taký čas, že sme si štrngli tým pohárikom vína. Uh -huh. Ale bolo to také ako keby štandardné ako keby ste, keby nebola pandémia idete možno že s kamarátmi von a buď si dáte kávu alebo víno alebo bolo to ozaj niečo, čo vám ako keby trošku pomôže nájsť nejaký taký relax alebo uvoľnenie. E, používali ste ten alkohol takto? Asi skôr tak oslavne, než relaxovo uh -huh. že príležitosť nebe Dobre, super, tak ďakujem za otvorené odpovede. To bola Mírka, ktorá tu samozrejme ostáva počas celej debaty bude dne, mojou dnešnou spolumoderátorskou kolegyňou. Dovolte, aby som privítala aj ďalších hostí v debate. Prvým bude pán docent Gabriel Bianky. Zdravím všetkých. Len skrátke poviem, že pán docent Bianky je z ústavu výskumnej sociálnej komunikácie Slovenskej akadémie vied, kde sa venuje najmä témam ako sexuálna výchova a sexuálne a reprodukčné zdravie a práva. Super. Dnes tu máme aj troch odborníkov na mladých ľudí, ktorí s nimi pracujú v mládežnických organizáciách. Takže ako prvú privítame Máriu alebo Majku Grebečiovú. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím vás. Pani Grebečiová je riaditeľkou sekretariatu Mládežnické organizácie Domka, čo je Združenie Salesianskej Mládeže s celoslovenskou pôsobnosťou a sú jednou z najväčších mládežnických organizácií na Slovensku. Vítame tu tiež Ondreja Šuca. Dobrý deň. Pán Šúc je riaditeľ Slovenskej debatnej asociácie, ktorá od roku 1999 systematicky učí mladých ľudí kriticky myslieť. Majú okolo tisíc členov a to z radou žiakov na základnej škole až po tých na vysokej škole. A v neposlednom rade vítame aj Juliana Gerharta. Dobrý deň, ahojte. Pán Gerhard je z organizácie z Mudry. Online platforme pre mladých ľudí, ako sa mi hovoria, prinášajú všetko to, čo v škole nedostaneš. Prinášajú videá a kurzy o témach, ako výber vysokej školy, zvládanie stresu, prečo máme predsudky alebo aj o sexuálnej výchove. Máme tu super zostavu, tak poďme na prvú oblasť, ktorú skúsime dnes prebrať. Počas pandémie bolo vidieť menšie užívanie ilegálnych drog, ale príjem alkoholu sa zvýšil, už sme o tom hovorili čiastočne v úvode. Je to tak, že alkohol a drogy sú väčšou témou počas pandémie? Zaznamenali ste napríklad takúto informáciu vo vašich mládežníckých organizáciách? Spýtam sa zástupcov samozrejme týchto organizácií. Majka Grebečiova, nech sa páči. Ja môžem povedať iba tak, že z tých našich členov, alebo tých, čo sú teda u nás, tak aktívny, tak nezaznamenali sme nejaký výrazný zostup problému s alkoholom. Ale čo sme zachytili, tak bol problém v rodinách, že o mnoho viac detí nám hlásilo, že teda sa zrazu vyskytli niektoré problémy, či rodičia alebo niekto blízky z rodiny. Ondrej mm -hmm. Šuc, zo Slovenskej debatnej asociácii ste si to všimli, že to bola téma? My tiež sme nezaznamenali, že by ten alkohol bol primárne nejaký negatívny trend, ktorý by sa dvíhal, čo neznamená, že to tak nie je. Je to podľa mňa aj preto, že tí mladí ľudia, alebo veľa tých mladých ľudí, s ktorými my pracujeme, ak konzumuje alkohol, čo by teda samozrejme nemali, tak ho konzumuje primárne ako nejaký nástroj na uľahčenie sociálnej interakcie, keď sa stretávajú mladí ľudia čo ja mám pocit, alebo ne, to asi to nebude iba pocit, že tá pandémia naopak o, tieto príležitosti o, zosekala. To, čo podľa mňa zásadne narastlo, sú nejaké dopady, o, izolácie psychické. A to vnímame cez tie neformálne kontakty s našimi deckami že narastlo výrazne. Uh -huh. Žiaľ, to nie je nová informácia. Hovorili sme o tom už aj v našom podcaste viackrát. E, mnohí mladí ako keby volajú o pomoc, lebo bolo to pre nich veľmi ťažké. Julian Gerhard, vy nás múdre robíte také mudré videá, v ktorých nás informujete o všetkom od daní, čo som si teda pozrela, až po aj alkohol. Bolo treba možno, že reagovať na tú situáciu a prípadne urobiť aj epizódu o návykových látkach, alkohole a tak ďalej. Priznám sa teda, že o alkohole a ná návykových látkach sme zatiaľ ešte epizódu nerobili. Treba ale povedať aj to, že my sme intenzívnejšej komunikácii skôr s učiteľmi ako s mladými ľuďmi a nezaznamenali sme nejaký zvýšený dopyt po týchto témach. Zo so strany učiteľov bol aj predtým nejaký a ja myslím, že sa drží viac menej na tej istej úrovni. Pán Bianky, ja teraz možno, že odídem od tej pandémie ako také a ja spýtam sa vás na taký celkový pohľad, prečo sú tieto návykové látky alebo alkohol zaujímavý pre mladých ľudí alebo lákavý? Tak alkohol ako jedna z látok, ktoré nám pri, zmenu vedomia poznáme a používame v celej evolúcii ľudskej. Veď aj v prvotnom pospolnej spoločnosti ľudia vychutnávali rôzne skvasené nápoje. No, ja si myslím, že dôležitý je kontext. Ja by som vôbec nerobil paniku z toho, že čo sa stalo počas korony s nejakým nárastom konzumu alkoholu. Ale to, čo je zlé, je to, že aká je vlastne tá spotreba alkoholu obrovská u nás, v Maďarsku a v Polsku. Aj u nás je to asi 11,5 litra čistého alkoholu na každého občana 15 rokov a staršieho. Neviem, či si to viete predstaviť. A potom je dôležité ešte si skôr uvedomiť, že aký to má napríklad vzťah k sexuálnemu zdraviu. V takom veľkom medzinárodnom výskume, ktorý sme my robili, sa ukázalo, že veľká miera rizika v zmysle nežiaducnosti sexuálneho kontaktu sa deje práve pod vplyvom alkoholu. V tej situácii, keď tí, keď tí aktéri sú pod vplyvom alkoholu, tak najčastejšie reportovali to, že sa stalo v tom sexe niečo, čo vlastne nechceli. A potom sú všetké ešte iné aspekty zdravotné alebo zdravotnícke. Je niekoľko medicínskych výskumov e, veľmi dôsledných, ktoré ukazujú, aký veľmi škodlivý je alkohol pre mladý organizmus, kde vlastne stále ešte dochádza k dozrievaniu niektorých centier a, vzťahov v mozgu a že vlastne akékoľvek pitie alkoholu povedzme, do tých približne 30 rokov je vždy škodlivé. Kdežto u starších ľudí povedzme, po 40 sú preukázané konštantné pozitívne účinky pri takom miernom pití alkoholu. U mladých je deštrukcia a u starších ľudí je vlastne pozitívny efekt. Teraz sa mi zdá, pán Bianky, že ste vystrašili všetkých mladých do 30 a potešili všetkých nás po 40. -tke. No však to že... som aj chcel trochu. Áno, takže za to sme vám všetci vďační. Ja sa ešte opýtam, lebo Ondrej Šuc, vy ste hovorili o tom, že alkohol je skôr taká vec, ktorá sa konzumuje pri sociálnej interakcii, alebo teda keď sa vaši mladí stretnú, tak si možno, že vypijú spolu. Vy ako Slovenská debatná asociácia organizujete podujatia, čo sú e, také stretnutia, v ktorých sa, dajme tomu, na víkend stretnú Mladí ľudia a tam sa debatuje, možno tam aj sa bude prespávať a tak ďalej, takže mladí ľudia majú dosť veľa času byť spolu. Vy ste nejakým spôsobom riešili um, pravidlá okolo alkoholu na takýchto podujatiach alebo museli ste nastavovať nejaké hranice? To je, to je vynikajúca otázka. My v zásade o, v debatnej asociácii toto riešime každý, každé dva roky takmer. A prečo? Je to preto, lebo my tých mladých si nechávame vydebatovať tieto pravidla. A to, čo sa nám často deje, je, že síce zo začiatku začnú tí mladí s radikálnejšími postojmi, typu prečo nás obmedzujete, však sme, niektorí z nás už sú dokonca dospelí, ale tá debata veľmi často končí tým, že nastavia ešte prísnejšie pravidlá, ako my sme zo zákona nútení nastaviť a ešte prísnejšie pravidlá, ako my by sme vlastne O, na začiatku vyžadovali. A čím to vyargumentujú alebo čím to vydebatujú? Samozrejme, pre tých o, mladých ľudí, ktorí sú, o, ktorí sú pod 18 rokov, tak tie pravidlá sú evidentné, jasné, ale veľmi často ten konflikt je v, o, u tých dospelých. Mladých dospelých môžu, nemôžu, môžu pred svojimi mladšími kolegami a kolegyňami piť, alebo by nemali, pretože to je nekamarátske a ich tým vlastne ako vystavujú ďalšiemu nejakému pokušeniu a je to trošku nefer v tej komunite a o tom sa vlastne diskutuje. Takže mladí ľudia, keď ich necháte diskutovať a nastavovať, dáte im nejakú právomoc, tak často dospejú veľmi prekvapivým a za mňa pozitívnym záverom. Takže takto si zhruba riešia limity pitia a nepitia alkoholu v Slovenskej debatnej asociácii. Majka Grebečiová, ja sa vás opýtam, je ľahké hovoriť s mladými ľuďmi o alkohole? Vy máte skoro 8000 členov po celom Slovensku. Je to téma, ktorá sa objavuje, dajme tomu, že je to v rámci vašich nejakých kurikul alebo niečoho, čo preberáte. A aké je to? Je to trapas hovoriť s mladými o alkohole? práve, že by som povedala, že vôbec nie. Že práve, že by som povedala, že pri každého mladého príde niekedy tá chvíľa, že teda ho to zaujíma, že sa sa s ním stretá jednak asi najviac v takom období uh, okolo puberty, keď naozaj prídu kamaráti a proste dostanú pozvania na to, aby proste išli niekde vonku. Pre niekoho je to téma v 12, lebo to riešia uh, so svojimi rodičmi, um, proste, že niekto má doma nejaký takýto problém a proste to riešia. Pre niekoho je to téma v 14, kedy to riešia proste v partii. Takže tým pádom rozprávame sa s nimi o tom a, um, u nás vlastne môžu s tým prísť, myslím si, že mnohí vedia o tom, že vlastne prichádzajú do prostredia alebo do svojich e, takých skupiniek rovesníckých, kde vlastne majú takú dôveru a že vlastne môžu prísť s, s tým, čo ich trápi, to, čo je proste v tom momente pre nich dôležité. E, je to také, že neriešia si to tí mladí len sami medzi sebou, ale naozaj, že sa majú aj koho spýtať a teda môžu s niekým o tom debatiť. Ďalšou, nazvime to chulostivou témou, je samozrejme sex a sexualita mladých ľudí. Ja už som to spomenula raz to IP, čo je internetová poradňa pre mladých ľudí. Marek Madro z IP hovoril o generácii dnešných mladých ľudí ako o generácii hypersexuality, keďže v sex je všade okolo nás a mladých ho vo všeobecnosti zažívajú skôr ako minulé generácie, priemerne vo veku 14 rokov, niektorí dokonca v 12 rokoch. Toho sexu aj v tých rôznych odkazov, reklamných a mnohých iných je okolo dnešných mladých viac, ako to bolo, dajme tomu, pred 30 rokmi. Plýva to potom možno aj na tú sexualitu tých mladých ľudí inak? tak ono to pôsobí ako stimul. Takže iste to presexualizované prostredie vedie k tomu, že ľudia viac podvedome aj vedome sú nastavení na konzumovanie sexuálnej rozkoše. Určite to je tak, ale podľa mňa najzložitejšie je ten guláš rôznych historických diskurzov, ktoré máme v bežnom jazyku a v bežnom rozprávaní. Máme ten, ten historický konzervatívny diskurs, ktorý odráža najmä tie konzervatívne hodnoty. Potom máme diskurs, ktorý je medicínsky, ktorý nám hovorí o tom, ako sa máme chrániť a ako môžeme redukovať riziko. Hej? Čiže je to taký medicínsky, je taký technický diskurs. Potom máme liberálny diskurs hej? a hovorí o tom, že sme všetci rovní a všetci máme na všetko právo a skôr sa pýta, že prečo by sme nemohli toto a, a oné. Hej? A teraz, keď máte toto všetko v hlave, máte 11 rokov alebo 12 rokov, začína s vami lomcovať puberta a hormóny, tak potom e, veľmi ťažko hľadáte nejakú kognitívnu oporu, že o čo sa oprie, lebo doma sa hovorí aj o riziku, aj o vernosti, ale v tom mediálnom diskurze a v tom verejnom prostredí sú všetky tie argumenty pomiešané a veľmi ťažké je odfiltrovať jedny od druhých, keď chcem mať nejaký čistý diskurs. A čo sa potom stane takému mladému 12-ročnému človeku? O to ľahšie potom podľahne nejakým impulzom, ktoré sú emočne saturované. Najčastejšie je to u tých mladých ľudí, ktorí majú ten handicap, že, že neboli dostatočne prijatí emočne, s láskou v rodine. A takéto deti potom ktoré ľahko podlahnú tomu, keď im prejaví niekto nejakú náklonnosť, nejaké prijatie a sú ochotní sa odovzdať. Nie? A to odovzdanie môže byť aj sexuálne odovzdanie sa, lebo konečne dostali to, čo predtým nemali, to prijatie. A aby sa dostali k nejakej vnútornej argumentácii a použili nejaký diskurs, nejakú logickú konštrukciu, na to, aby si vysvetlili to, že čo chcú a čo nechcú, k tomu sa nedostanú, lebo sú strhnutí tými emóciami uh -huh. a tým prijatím. Toto ja vidím ako, ako veľmi, veľmi zásadný problém. Ale, alebo tam sa na, najviac neželaného v sexualite determinuje. A z vašej praxe vidíte, že mladí ľudia nemajú informácie, dajme tomu o sexe a o romantických vzťahoch z rodín? My sme robili taký veľmi podrobný výskum. On je síce už starší, ale myslím, že to ešte stále platí pretože u nás je veľmi tabuizované to rozprávanie v, v rodine o sexualite a tam sa jasne ukázalo, že na Slovensku sa proste nie je vôbec štandardom doma sa rozprávať o sexualite a o, a o intimite. Hej? Okay. Existujú vlastne také tri, tri diskurzy o sexualite. Môže byť neosobný diskurs, to je to, čo si prečítam na Wikipedii alebo čo mi hovorí učiteľka na hodine sexuálnej výchovy, ktorá to robí s odporom a robí to len z donútenia. Hej? potom je osobné rozprávanie a potom je dôverné. To medzi tým osobným a dôverným je ešte veľká hranica. A osobné rozprávanie, alebo ten osobný dialog je o tom, že ja e, ventilujem aj moje postoje a názory na to, ako by to v sexualite mohlo byť alebo nemalo byť. He. Ale nedávam do toho svoju vlastnú skúsenosť, čiže neotrčam sa. V tom a to sa nečaká od rodičov, aby oni rozprávali deťom o svojom sexe. Ale rodičia by mali byť osobní, nemali by byť neosobní. Hej. Tá komunikácia by mala zahrňať aj to, že mali by dať cítiť, že to nie je jednoduché, že to môže byť krásne, ale môže to byť aj veľmi komplikované a že aj oni majú rôzne, rôzne skúsenosti. Hej. Ča, to je úplne mimo normy na Slovensku, takýto dialog. Mirka, teraz vás vrátim späť do debaty. bol to tak, že vás možno niekto informoval v rámci nejakých hodín biológie alebo sexuálnej výchovy o intimite a o sexe, alebo odkiaľ prišli tie informácie? No, ja musím len potvrdiť slova pána docenta, lebo presne to bolo tak, že viac skôr z toho okolia, z tých médií, ako práve z tej školy. Že ja som ešte obzvlášť chodila do triedy, kde bolo prevažne chlapci, my sme tam boli tri dievčatá a tej pani profesorke biológie to bolo veľmi nekomfortné o tom hovoriť. Obzvlášť pred tými chlapcami a keď mala riešiť nás dievčatá duplom a potom si nás tak zobrala na bok, bolo to veľmi divné, bolo to zlé a fakt, že skôr ako keby či už vlastná skúsenosť alebo vlastné veci, čo som si dohľadala, že z toho som skôr čerpala ako z toho, čo mi bolo dané na škole. Uh -huh. Čo je samozrejme taká smutná e, správa, lebo vy ste ozaj mladá, že toto je ako keby stavu súčasnosti alebo pred piatimi rokmi, tak to není dobré. E, spýtam sa teraz zástupcov našich mládežnických organizácií. Sú mladí ľudia otvorení e, na otváranie takýchto tém alebo aby sa rozprávali, dajme tomu o sexualite alebo intimite, o týchto veciach. Skúsme e, Majku Grebečiovú z Domky. Ja si myslím, že sú, čo však ale vidím, čo tak vlastne naznačil aj e, pán docent, že je tá rovina dôverná a osobná a že zostáva to asi aj pre tých mladých, že je to príťažlivejšie rozprávať v, takej, v takom ušom fóre a naozaj ne, hľadajú také miesto, kde by mohli v tom tak komfortne sa s niekým porozprávať a vôbec hľadajú tie slova. Pán Bianky hovoril veľa o tom chaose, ktorý mladí môžu zažívať, keď sa na nich rútia informácie o sexe z rôznych strán. Tento chaos sa snažia zmierniť aj v zmúdri SK. Julian, vy ste vytvorili epizódu aj o prvom sexuálnom zážitku, o antikoncepcii, ale aj o tom, čo je manipulácia do sexu alebo k styku. Aké ste mali na to reakcie od mladých ľudí? Rozlúštilo to alebo im to pomohlo sa trošku zorientovať v tom chaose? Tak... Uh... No, reakcie boli také, akože zmiešané, skôr možno zo strany, zo strany učiteľov. A čo to znamená? My sa teda... čo to znamená? <laughs> no, my sa venujeme dosť často dosť akože zložitým témam a témam, ktoré spoločnosť rozdeľujú a snažíme sa teda robiť tak, aby nerozdeľovali, alebo respektíve snažíme sa tie témy vysvetľovať čo najviac fakticky. Riešili sme Sorosha mimovládku, riešime utečencov a tak ďalej, ale asi Zatiaľ z našej skúsenosti asi nič nevyvolalo uh, také zmiešané reakcie ako práve toto video, ktoré sme nazvali teda tvoje prvýkrát, uh, ktoré malo byť teda o tom, že ako pristúpiť vôbec k tomu svojmu nejakému prvému styku. A my sa vždy snažíme robiť tie videá čo najviac nestranické a politické, alebo že čo najmenej nejakým spôsobom ideologicky podmazané, čo samozrejme, že nie vždy sa nám musí podariť. A tuto sme to naozaj ako keby, že preverovali správa zľava zhora, uh, aby to bolo čo naj. Neutrálnejšie. aj napriek tomu tam mnoho ľudí nachádzalo nejaké odkazy, ktoré tam vôbec neboli. Napríklad my sme aj tú tému antikoncepcie, myslím, že len v jednej jedinej vete spomenuli, alebo že len nejak sa akože len tak škrtli a niektorí, niektorí ľudia ju ako keby že veľmi výrazne odtiaľ zobrali a vyhodili, šplchli nám to do tváre rovno, keď to takto môžem povedať. A vlastne celé, akože celé video, celý jeho obsah úplne degradovali kvôli tomu, že sme sa vlastne dotkli aj tejto témy. Čo to znamená, že, že téma sexu ešte stále je taká strašne polarizujúca, že, že takéto informačné video vie vyvolať také silné emócie väčšie ako o migrantoch alebo daniach? <laughs> tak o daniach vyvoláva len jedna emócia a to zle a všetci sú z toho smutní. <laughs> Áno, jasné. Nikto z videodáni sa o nás neteší, a, ale áno, akože trošku sme možno, že pichli do toho, osieho, seho niezdá. Myslím, že to akurát aj možno ukazuje to, že tých materiálov je málo, alebo že respektíve tieto témy sú na školách naozaj tak tabuizované a mnoho učiteľov sa im nechce nejakým spôsobom venovať. Mm -hmm. Mne sa tam veľmi páčili tie časti, kde ste sa a myslím, že to bolo potom aj uvedené dole pod tým videom, keby um, rady, ako spoznať manipuláciu do sexuálneho styku a čo, čo s tým urobiť, alebo ako reagovať. Urobili si to preto, že je tento peer pressure, teda ten tlak medzi rovesníkmi silný. Určite áno. Mali sme ako keby dojem silný, že sa možno, že veľa rozpráva presne o tej antikoncepcii, o nejakých možno, že fungovaní pohľavných orgánov a tak ďalej, čo sú určite veľmi dôležité témy, ale tieto psychologicko- spoločensko-komunikačné veci sú ako keby že na úplnej periférii, pritom je to často práve toto, čo tí, čo tí mladí ľudia riešia komunikáciu so svojimi peers ohľadom toho a ako vlastne zabrániť tomu, že som natlačený do niečoho, do čoho nechcem, čo aj štatistiky ukazujú, že sa to stáva pomerne dosť často medzi mladými. Vy, Julian, ste na to išli cez videá, spýtam sa aj o ostatných hostí. Vedeli by ste mi dať nejaký návod na to, ako hovoriť s mladými ľuďmi o sexualite bez trápnosti a bez patosu? Majka Grebečeva, môžem sa vás opýtať, že vy keď máte, hovoríte, že často sa tieto debaty dejú v takomto úšom vzťahu toho, vy to nazývate animátora, teda nejakého ako keby mladého človeka, ktorý pracuje s tými ešte mladšími vo vašej skupine domka. Aký je ten správny ako keby prístup k tejto téme? Alebo čo máte aj možno nejaké spísané systémy, ako sa o tom rozprávať? Vlastne nejaké také úplne presné, nejaké manuály alebo čo, tak to vlastne zatiaľ takto pripravené nemáme. Ale čo podľa mňa veľmi pomáha, tak sú všetky ostatné také podporné otázky a podporné preventívne témy okolo osobnej identity, možno osobného povolania. Veľakrát v našich tých mladežnických organizáciách sa používa neformálne vzdelávanie. To znamená, že začína sa veľakrát cez nejaký symbol, nejakú hru, nejaký uh, energizer, dačo, čo proste ako keby, že začne a proste otvorí tú tému tak trošku neformálnejšie, možno aj so srandou, a kde proste niečo zažijú spolu a na konci uh, príde ten moment toho rozlúsknutia uh, keď sa o tom začne rozprávať, že a čo toto mohlo znamenať, ako si sa v tom cítil. Veľký dôraz je podľa mňa aj na tú prácu s hrou uh, ako prostriedok k tomu, uh, aby sme mohli otvoriť akékoľvek témy, nielen túto tému, ale, ale akékoľvek témy s mladými a, a veľa to pomáha. Teraz sa opýtam odborníka, pána docenta Biankyho. Počuli sme tu dva rôzne systémy, buď debata cez hru alebo prostrednícom videa. Vedia takéto debaty suplovať diskusie o sexe s rodičmi? Ale. Áno, čokoľvek, čo je kreatívne, tak to je užitočné, pretože to upúta a zmení to tú, tú autoritárskú skúsenosť toho dieťaťa s dospelými a zo školy na niečo pozitívne. Ale ja si myslím, že ten dospelý človek alebo ten profesionál, ktorý sa chce efektívne rozprávať a pomôcť mládeži v nejakom rozprávaní sa o intimite a sexualite, musí tri podmienky splňať, aby to fungovalo. Musí byť naozaj odborník, musí sa v tom vyznať, musí vedieť, o čom hovorí. Potom za druhé by taký človek mal byť otvorený, mal by byť autentický, mal by byť vieryhodný, nemusí byť dôverný, ale vie byť osobný. He? Čiže má tu charizmu, dokážem s tou charizmou pracovať. No a za tretie strašne dôležité je, nesmie byť hodnotiaci hm? lebo potom je to vlastne nejaká hodnotová indoktrinácia a to tým mladým začne, pokiaľ sa teda dobrovoľne nerozhodnú, že sa chcú nechať indoktrinovať alebo že sú v nejakom ideologickom e, ideologickej komunite tak e, autonómnemu človeku to prekáže keď ho niekto hneď a priori hodnotí a to, to vám vidí na očiach, že hodnotíte hej? čiže tieto tri podmienky sú v takej štandardnej vzdelávacej výchovné výchovnej situácii podľa mňa nevyhnutné, aby sa vôbec efektívne o takejto citlivej téme dalo hovoriť. Toto bola téma Tabútem a dovolte teraz, aby som ešte využila tých posledných 10 minút, čo máme a otvorila poslednú časť našej debaty, kde by sme skúsili teraz prebrať témy možno úzko spojené, ale témy, ktoré sa venujú postojom k rôznym udalostiam ako sú na tom mladí v oblasti etických otázok, ktoré momentálne veľmi polarizujú aj našu celú spoločnosť, teda nielen mladých. Z výskumu hodnoty mladých vieme, že umelé prerušenie tehotenstva napríklad by osobne zvažovalo len 28% mladých Slovakov Sloveniek a zhruba tretina z nich je proti interrupciám principiálne. Ďalšia téma, ktorá sa prezentuje veľmi polarizujúco na Slovensku, je otázka práv homosexuálov a transexuálov. Znovu z toho istého výskumu vieme, že napríklad homosexuál kvalita vyslovene vadí 42% mladých na Slovensku a naopak 47% neprekáža. Dovolte teda, aby som tú tému otvorila s Mírkou, ktorá je teda naše oči, uši a hlava <laughs> v svete mladých ľudí. Sú tieto etické témy napríklad častou témou medzi mladými ľuďmi a vašimi kamarátmi, Mírka? Ja si myslím, že hej. A že začína byť ohľadom to aj tak viac otvorenejší, že ja sama okolo seba cítim, že čím sú novšie a novšie generácie tých detí, a čím sú mladšie do mňa, že sú takí viac aj tolerantnejší a otvorenejší voči tomuto. Čiže ja to skôr vnímam Pozitívne, že áno, že už sa to konečne niekam hýbe, že nemlčíme o tom a že aspoň sa o tom hovorí, že to je taký ten pre mňa veľký krok vpred, ktorý robíme. A napríklad téma homosexuality je dnes už takou štandardnou. Napríklad máte kamarátov alebo spolužiakov, ktorí zažili coming out? Je to už brané štandardne? Ako kde? Že to fakt záleží ako kde. V prostredí ide som ja, že je to také priateľnejšie, ale viem, o, mám aj veľmi blízkych kamarátov, ktorí presne toto zažili. Sú z prostredia o, napríklad dediny a neboli až tak prijatí. Práve keď prišli s tým coming outom, či už od rodiny priateľov, dokonca stalo sa, že ich zavrhli, nechcú sa s nimi baviť, vymazali si ich číslo, to už sú potom až také osobné veci, že sa boja o tom až vravieť potom presne v tom prostredí, kde vyrastali a skôr sú takí sebavedomejší práve pri tých ľuďoch, ktorí ich tak viac akceptujú. Čiže napríklad presne v škole alebo tak. Že tam sa viac tak prejavujú ako v tom domácom prostredí. Tak mne sa zdá, Mirka, že vy potvrdzujete to, čo si tu my teda ozaj myslíme, že tá spoločnosť je polarizovaná ešte stále a tieto témy ju veľmi polarizujú. Ale aby sme sa posunuli od toho, že dobrý zlý názor alebo správny nesprávny názor, ja sa opýtam inakšie možno vás všetkých, ako môžeme hovoriť o týchto hodnotových a etických témach s mladými ľuďmi, bez toho, aby sme im jasne ako keby sa snažili posunúť nejaký názor alebo bez toho, aby tam bola jasná linka, ak si liberál, tak tieto všetky témy musíš akceptovať ak si konzervatívnejší, tak toto všetko si musíš myslieť. Ehm, ako sa dá tak menej čierno-bielo o tom hovoriť, menej polarizovanie, ale samozrejme hovoriť o tom, aby si tí mladí na to vytvorili vlastný názor. Kto mi poradí? Pán Bianky? Ja by som sa vrátil ešte k tomu, čo ste hovorili a ja možno z toho aj nejaká odpoveď vyplnie. Keď uvádzate nejaké prieskumy verejnej mienky, že koľko ľudí schváluje, neschváluje alebo odmieta, tak všetky tieto čísla treba brať so strašnou rezervou pretože to veľmi často vyjadruje nejakú aktuálnu atmosféru, dôsledok nejakých kampaní alebo nejakých volebných výsledkov, všeličoho. Čiže to, to všetko je veľmi komplikované a nejednoznačné. Postoje veľmi rýchlo a ľahko meníme, aj podľa vlastnej situácii, konštelácie v živote. Alebo niekto v rodine sa nám niečo stalo a zrazu posúvame svoj postoj nejakým iným smerom. Zaujímavé, ďakujem pekne. Ondrej Šuc, vy viac menej s vašimi debatermi sa snažíte práve o to, o čo sme sa tu veľa rozprávali, že sa im snažíte povedať, že teraz budeš zastávať tento názor alebo úplne opačný názor a hľadaj na ne argumenty. Že vy sa ako keby snažíte tým ľuďom povedať, že argumenty sú na obidvoch stranách a musia preskúmať obidve časti. Čo to robí s tými mladými ľuďmi? Stávajú sa otvorenejší voči obidvom, dajme tomu, stránam takýchto ťažkých tém? Krátka odpoveď by znela áno. Teda čo to znamená, že debatéri alebo teda mladí ľudia, ktorí prešli tým programom debatovania, sú viac otvorení aj témam, s ktorými nesúhlasia, alebo čo, čo presne? Vďaka tomu, že ja na debatnom turnaji sa najprv musím postaviť a obhajovať nejakú vec a potom o deň neskôr sa musím postaviť a proti tej veci argumentovať a mám mesiac na to si pripraviť veľmi silné argumenty, dohľadať si argumenty na obe strany, postaviť čo najsilnejšiu argumentačnú líniu, pretože ja chcem vyhrať, lebo to je ten môj motivátor, som mladý človek, chcem vyhrávať, potrebujem sa v komunite ukázať, tak toto mňa nutí vidieť tie pozitíva, tie silné stránky oboch tých strán že to, že niekto má iný názor, iné hodnoty, vôbec neznamená, že je zlý človek, naopak. Uh -huh. Takže vy hovoríte, že debatou a lepšími argumentmi vieme dôjsť k menej čiernobielým uh, e, tvrdeniam alebo videní týchto ťažkých tém. Pán Bianky, nech sa páči. Hey, to sa mi páči, čo Ondrej hovoril. Samozrejme, áno, je to tak. Ale tá základná zručnosť vlastne v tom, čo ste popisovali, je počúvanie. Lebo my, keď sme za za stereotypizovaní, tak vlastne e, sme ako hluchí. Nepočujeme tie argumenty, nevidíme tie argumenty, tie zážitky, tú bolesť alebo tú radosť niekoho iného, lebo sme egocentricky zameraní na seba, len považujeme sa za centrum sveta. Ja by som sa ešte teraz možno skúsila pozrieť na Majku Grebečiovu. Ako sa dá rozprávať nie bielo príliš zadefinovanie o týchto ťažkých polarizujúcich témach? Máte možno aj u vás v, v Mládežinskej organizácii nejaký systém, ako aj učíte možno tých vašich animátorov ako k tomu pristúpiť? No, nenazvala by som to systém. ale Kurikulum? Ale, ani kurikulum. Teraz by som vyslovene asi povedala len tak úplne tak obyčajne, že čo podľa mňa je veľmi základ a čo sa teda vyslovne tak aj učíme a ja teda, bol teda tak hovoríme medzi sebou, že teda ako pristupovať k takýmto naozaj etickým a teda hodnotovým otázkam, takým, ktoré sú naozaj náročnejšie na debatu a treba, treba v nich rozmýšľať, tak je to, aby vôbec bol priestor na, na to kritické rozmýšľanie a to sa dá vtedy, keď je vytvorený taký láskavý priestor, že proste ja tú tému hneď neodsuniem zo stola, ale že ja láskavo príjmem aj toho druhého. Základ je to, že aby vôbec človek mal úctu, nech je to akýkoľvek človek. Potom sa potom ľahšie rozpráva, potom naozaj, je, tak ako aj Ondrej spomínal, že potom je priestor na tie debaty. Ešte sa spýtam Juliana Gerharta zo Zmudry.sk. SKV, ako by ste, alebo čo by ste nám odporučili, ako neísť do čierno-bielých debát, ale zároveň otvoriť tie ťažké témy, ktoré tu aj dnes otvárame? Tak toto je veľmi, veľmi ťažké a sami na to nejakým spôsobom nepoznáme odpoveď. Um, čo si my všímame, tak uh, my sme teraz nedávno robili video o predsudkoch a vlastne ako keby ľudia majú naozaj tú tendenciu rozmýšľať veľmi, veľmi zjednodušene a veľmi ako keby kastlíkovať. Ten mozog náš nás ako keby, že prirodzene nutí tie veci ako keby veľmi zjednodušovať a, a stáva to do extrémnych rovín a ako keby toto je niečo, čo nevieme pochopiť, že, že, to, že aj tak väčšina všetci sme niekde v tej šedej rovine, niekde, niekde uprostred a je to nejak tak ako keby, že to sú tam len také veľmi jemné nuancy a odtiene medzi, medzi nami, ale a nie je to také, že čierno -biela. Čiže toto je asi taká, asi taká jedna z prvých tých životných práv, ktoré by sme mali nejakým spôsobom pochopiť, alebo že ktorú by sa tí mladí ľudia mali čo najskôr naučiť. Tak vidíte, už som zmudrela aj ja, lebo som nevedela, že väčšina z nás je v takej tej šedej zóne, a len trošku sa odlišujeme. Tak vidíte, každým podcastom sa človek niečo naučí a ja teda teším sa. Ešte sa opýtam poslednej našej debatérky Mirky Petrašovej, čo funguje pri takýchto ťažkých témach, kde ozaj sa rozprávame o hodnotách ľudí pre vás ako mladú ženu, ale aj pre vašich kamarátov, akým spôsobom najlepšie ako keby vám to podať, alebo čo v minulosti pre vás zafungovalo? No, čo v mojej osobnej skúsenosti vždy funguje, je, že fakt to počúvanie, ten, ten rozhovor a že byť osobný a že keď cítiť z toho človeka tú úprimnosť, to fakt funguje. Tak ďakujem veľmi pekne a tu niekde musíme aj ukončiť dnešnú debatu o tabu témach a ich mieste v živote mladých ľudí. Mirka, poďme to mi ešte doodmoderovať. Ja poviem v skratke, že informácia čísla, o ktorých sme hovorili, pochádzajú z veľkého reprezentatívneho výskumu hodnoty mladých, podporeného z programu Erasmus+, ktorý na začiatku leta 2020 realizovala Rada Mládeže Slovenska a Česká Rada Detí a Mládeže. Ďakujeme vám, milí posluchači, že ste si náš podcast vypočuli. Ak sa vám páčilo, napíšte nám na media zavinač .sk, napíšte nám komentár, prípadne na Facebook Rady Mládeže Slovenska. Dnešnú debatu sme nahrávali bezpečne a online a išlo o 7. epizódu Krajiny mladých, našej druhej série. Ak vás téma zaujíma, v archívoch nášho podcastu nájdete mnoho ďalších iných epizód tejto aj minuloročnej série. Takže vyhľadajte si nás na známych podcastových platformách, na web stránke Mládež.sk alebo v podcastovom fíte Deníkajn. Ďakujem dnešným hostiom za účasť v našom podcaste Boli nimi... Pán docent Gabriel Bianchi. Ahojte. Pani Mária Grebečiová. Ahojte. Pán Šúc. Ďakujem za diskusiu. Ahojte. Dovidenia. A pán Gerhard. Ahojte super. Vieme, že dnešná téma nebola jednoduchá. Ďakujeme, že ste, e, milí hostia, sa s nami tak otvorene o nej rozprávali. Ďakujem samozrejme aj za spolu moderáciu Mirke Petrašovej. Ďakujem aj Veronike Fishbon Vočkovej za pomoc pri produkcii tejto epizódy a vám, že ste si nás vypočuli. Moje meno je Katarína Urban Richterová. Počujeme sa o mesiac a dovtedy nájdeme si jeden či dva voľné večery a otvorme aj tie ťažšie témy. Oplatí sa to.